Objekt samotný alebo sa datuje na koniec 19. storočia, alebo respektíve na prelom 19. a 20. storočia a bol užívaný až do druhej svetovej vojny. Medzi tým však mal rôzne etapy, ktoré sme sa snažili tu nejakým spôsobom aj vďaka, poviem, radám alebo nejakému takému historickému dozoru pána Solára odprezentovať. Vlastne aj tu vidíme, že ten pôvodný objekt bol o čosi kratší. Že vlastne táto časť, ktorú vidíte tu, je odprezentovanie tej pôvodnej veľkosti tej haly. V nejakom momente sa rozširovala asi o ten 1,5 metra. Predpokladáme, že to bolo po požiari, ktorý tu bol. Ako v jednom období tu bol požiar a oni vlastne po tom požiari to rozširovali. Takže preto, keď vidíte tu, aj keď proste obyvateľia Bardejova sem prídu, alebo návštevníci, tak budú vidieť tú prvú pôvodnú veľkosť tejto sály. Tie prístavy potom boli ďalšie a keď pôjdeme vonku, tak vám zase tam ukážem, akým spôsobom tá budova sa rozrastala postupne. Hore je ženská galéria. Ako viete, vlastne v tom židovskom náboženstve muži a ženy neboli akože v tom čase v tom jednom priestore. Takže hore na poschodí je ženská galéria a tu je tá hlavná časť. Táto stavba je dosť výnimočná práve svojím technickým riešením, ktoré nie je obvyklé na historických stavbách. Jeden z tých systémov je v podstate spôsob vykurovania. Tá stavba bola navrhovaná tak, aby mala aj nízke prevádzkové náklady a z toho dôvodu je tu podľahové kúrenie, ktoré je doplnené vzduchotechnikou. To znamená, že tak ako vieme, že podľahové kúrenie síce dobre temperuje teplotu, ale nie je schopné rýchlo vykúriť ten priestor. Takže tu máme kombináciu dvoch systémov. Jeden je podľahové kúrenie a druhý je vzduchotechnické, to znamená, tá vzduchotechnika dokáže rýchlejšie udržiavať teplo alebo nahriať ten priestor a vlastne tá flexibilita, ktorú tu máme, je veľmi dôležitá. Prívod vzduchu je v takej kontinuálnej mriežke, to vám môžem ukázať tuto pozdĺžne po oknách. Čiže z tejto mriežky v podstate je prívod vzduchu. Je to tak robené, aby proste to bolo čo najmenej hlučné, aj keď pri tej vzduchotechnike je stále akože... No a potom odsávanie, boli použité pôvodné ako keby komínové telesá. Takže jedno je, tá mriežka je dole a hore. Čiže toto je vlastne ako odvod toho vzduchu, ktorý ide do vzduchotechnickej jednotky a tam proste prebieha tá rekuperácia a je potom časť toho vzduchu ide naspäť. Z hľadiska tej techniky je tu to poriešené tak, ako na modernej stavbe a aj vďaka tých konzultantom, ktorí sme mali, my sme mali jedného konzultanta z Prahy, ktorý sa venuje len historickým objektom, pán Červeňák, a aj vďaka nemu tu máme to technické riešenie, ktoré máme. Samozrejme tak, aby rešpektoval aj tie historický kontext. K tomu lustru by som vám toľko povedal, že je na pôvodnom mieste, tam, kde bol aj pôvodný luster. Je tam potom ten ornament, ktorý ho nejakým spôsobom umocňuje. A svetlá sú urobené tak, aby dávali nám čo najväčšiu flexibilitu pri používaní toho priestoru. To znamená nielen aj na múzeum, čiže tie svetlá sa dajú samozrejme nastaviť na rôzne miesta, ale máme potom aj rôzne ako keby módy, keď tie svetlá, ktoré sú po obvode, tak nasvetľujú ako keby priestor odrazom od stropu. Tu je kúsok pôvodnej betónovej podlahy, tak ako sme ju našli pred obnovou. A tým pádom aj ten zvyšok, alebo tá nová podlaha je takisto betónová, ale pri tej obnove je často dobré ukázať ako pôvodné materiály a aj trošku tej histórie tých pôvodných materiálov. Takže toto je tá pôvodná betónová podlaha, ktorá tu bola, keď sme prišli. Tu na tejto strane potom bola pôvodná pec, ktorá vyzerala určite ináč ako táto. Táto bola nájdená na inom mieste, ale bol komín a aj preto vlastne je tá časť toho sokla vynechaná. A predpokladáme, že takýmto spôsobom sa
ten objekt vykuroval. Tu boli ako keby skôr ako keby sandwich, že tam boli dve vrstvy tehal. Bola tá pôvodná tehla, ktorej vonku ešte ju časť je vidieť, a potom keď sa pristavovalo, tak sa stávala vedľa nej ako keby druhá sada. To znamená, že aj počas tej renovácie sme tu vlastne videli ako keby dve steny spojené k sebe v jednu. Tu proste bol otvor, ktorý prepájal tie dva budovy, a je potom vidieť to aj zvonku, že tam proste je klenba a bolo to zamurované. To znamená, že tá väzba k tej pôvodnej budovy tu nejakým spôsobom bola. Momentálne sme to aspoň takýmto spôsobom prezentovali, aby, hovorím, každý prvok, ktorý má nejaký historický kontext, aby bol čitateľný, aby tie fázy jednotlivé, ktoré boli tu, lebo to bol areál, ktorý sa vyvíjal. Tu sa zachovali veľa historických nápisov z obdobia, keď vlastne sa deportovali Židia. Oni tu boli v jednom čase zhromaždení pred deportáciami, a vlastne oni aj ten čas využili na to, že niektorí si písali po stenách, a sú tam zaujímavé odkazy, ktoré vlastne nás prenášajú do toho obdobia, do toho smutného obdobia, kedy vlastne tá funkcia bola použitá na niečo úplne iné. A tie odkazy sú potom ponechané na niektorých stenách. Táto ešte je možno, že trošičku z dávnejšieho obdobia, ale keď pôjdeme do chodieb, za tými sklami sú tam pôvodné nápisy, ktoré boli písané v čase v tých deportácií, a obyvateľe si ich budú môcť vedieť tam pozrieť. Sú odprezentované v tej pôvodnej podobe, ktorá bola, keď sa tie omietky odhalili. Tak začiatkom roku 2023 som bol vyzvaný na spoluprácu pri obnove tejto budovy Bet Hamidraš, a pôsobím tu v tejto lokalite ako reštaurátor, takže som bol taký, že mi dali dôveru a že aj taká česť participovať na takejto pre mňa veľmi kvalitnej pamiatke. Takže tým, že ja som reštaurátor zameraný na plastické disciplíny, tak som musel participovať aj s reštaurátormi, ktorí sú špecializovaní na maľbu. Takým človekom bol pre mňa veľmi, ktorý aj mňa niečo naučil, bol Peter Gomboš z Košic, reštaurátor maľby, ktorého vlastne práca je tu viditeľná na týchto stenách. Vlastne aj tu sa zachovali tie nápisy alebo kresby. To neboli vždy len nápisy, boli aj kresby. Že keď si to pozrite, tak vidíte tam proste nejaká tvár. A proste to sme chceli zachovať. Tým, že tento priestor sa bude využívať na takú mini kuchynku, keď tu budú nejaké udalosti a tak vlastne sme to dali ochránili tie kresby proste sklom, aby sa im nič nestalo. Ale keď to prejdete pozorne, tak tam proste sú rôzne aj figurálne kresby, aj mená, aj na tom. Takže má to zase v rámci toho princípu ukázania celej tej komplexity tej budovy, ako bola využívaná v čase, aj teda v tých temných dobách, ktoré viedli k deportáciám, tak toto všetko tu je a bude to prezentované pre návštevníkov tohto miesta, keď teraz bude sprístupnené.
Tu boli normálne také vrstvy 5 cm snitého sololitu a všelijakého obkladu. Bolo tu strašne špinavé, zaplesnené. Na zádu, jak sme to začali čistiť, sme pozerali, tu je postavička, tam je nejaký nápis. Sú tu odkazy Friedman, Bardejov, Štefaníkova 28, tam je zase David Gutman. Proste tých ľudí máme zaznačených, že oni tu boli, žiaľ, po deportácii boli asi, ich život skončil, takže proste zase tu máme ich posledné záznamy, ktoré po sebe asi zanechali, takže je to také fakt citlivá téma. No. Sú tu vojaci so zbraňami, tento vojak má taký ako jak pušku bajonet, čiže predpokladáme, že to je vojak z druhej svetovej vojny, ale tomu sa ešte mal venovať možno aj kunsthistórik, ktorý by to ako rozobral po tej historickej stránke. Tu je čosi napísané ako v hebrejčine a tu je, že odchádzam na svoj. Vlastne keď si predstavíte, že tu niekto napísal ceruzkou, že sa s vami lúči, že odchádza a že možno sa s vami nestretne, tak to je veľmi taký smutné a keď má človek to ešte nejak obnoviť, reštaurovať, tak si sa tak ako keby vcítil do toho obdobia a fakt to obdobie bolo veľmi akože zlé a ja si to ani nechcem predstavovať, že by som to niekedy raz alebo moje deti zažili. Toto schodisko je zrenovované, niektoré časti sú použité pôvodné s tým, že boli vynovené a niektoré prvky sú kompletne nové. Je to drevené schodisko s tým, že motív zábradlia bol na taký nápad pána Kutného použitý z synagógy, ktorá je na Kláštornej ulici. S tým, že tie dve objekty boli zhruba v podobnom veku, tak a tým, že sa nezachovalo to zábradlie naše pôvodné, tak sme použili tento motív, ktorý podľa mňa to schodisko robí zase čosi zaujímavejšie. Pri obnove tohto schodiska bolo navrhnuté architektonickou firmou nejaké zábradlie, ale keďže sme chceli tejto časti architektúry dodať aj ten taký historický nádych, tak po prezretí sa synagógy, ktorá je na Kláštornej ulici v Bardejove, sme sa stretli so zábradlím, ktoré malo takéto prvky z takýchto tvarovaných kovových pasovín, takže po dohode s pamiatkármi sme sa rozhodli, že tento prvok prenesieme aj tu. Takže sme na poschodí, tu je ženská galéria, kde sa zachovali aj nástenné maľby, ale hlavne strop, ktorý bol zreštaurovaný alebo obnovený v tej podobe, ako bol kedysi. Treba spomenúť to, že ten objekt pôvodný, ktorý tu bol, sa dlho využíval a mnohí Bardejovčania si budú pamätať ako železiarstvo. A počas tej doby používania samozrejme, že veľa vecí sa neobnovovalo a tým pádom bolo treba pristúpiť takým nejakým zásadnejším vstupom alebo reštaurovaniu. Táto miestnosť je nádherná, neviem, čo sa tu bude do budúcna uskutočovať, či nejaké koncerty, či nejaké pohostinné také, netuším, ale je to vždy miestnosť, ktorá
človek vždy dá niečo, že sa zamyslí nad tým, že na čo to robili, hej, ale to má zmysel, že tie steny sú takto maľované. Viete, v dnešnej dobe je všetko viazané na tú funkciu, ten funkcionalizmus. Dobre, môže byť aj nejaký architektonický prvok, ale môj názor je ten, že strašne z našho života odchádzajú také vizuálne prvky, ktoré nám spríjemňujú. V miestach bola spadnutá časť mietky, až bolo, že vidieť že dosky snité, lebo tu asi zatekala voda, to časť trochu spadla. Takže my sme vlastne ten otvor, ktorý v podstate vznikol tým zamočením, využili jak taký pracovný otvor, cez ktorý sme vlastne do podkrovia dostávali tie hranuly, tie železné konzoly, izolácie a všetko potrebe ako opraviť toho stropu, tak sme dostávali cez ten strop, ktorý potom sme prekryli záumietli. Celá tá rímsa sa opravovala, ona nebola veľmi v dobrom poriadku ako predtým urobená, takže táto celá rímsa sa robila nová a tie oceľové nosníky boli vlastne nasované týmto spôsobom. Akože to bolo pre staviteľa dosť náročná úloha, ale sa veľmi pekne toho zhostili a teraz ten krov je podporený tak, aby vydržal aj väčší nával snehu, alebo aby proste bol v poriadku. V podkroví sa celý krov odľahčoval, aby nebol zaťažovaný strop nad hlavnou sálou, tak sa to riešilo oceľovými nosníkmi, dodatočne vloženými pod prvky krovu, aby nebol zaťažovaný strop z hlavnej sály. Je to v podstate samonosná konštrukcia celého krovu, je zaťažovaná len nie je zaťažovaná na strop, len na nosné múry, aby sa dalo aj v budúcnosti ten pojď využívať alebo zaťažovať, keď bolo potreba pre nejaké skladové priestory a podobne. Takže táto jednotka v podstate rieši aj prívod čerstvého vzduchu, aj rekuperáciu. Je tu aj na to, aby doplňala teplo. To máme, ako som spomínal, dole je tepelné, teda máme tepelné čerpadlá na podlahové vykurovanie, ale máme aj taký rýchly ohrev vzduchu, doplňanie vzduchu cez túto jednotku. Táto jednotka dokáže aj v letných mesiacoch chladiť, to znamená, že máme aj klimatizáciu, aj dokurovanie v rámci jednej jednotky, ktorá tu je. No to je riešenie vzduchotechnické jednotky, návrh, aj statická schéma, ktorá sa potom projekčne spracovávala. Na stavbe sa realizovali každé 2 týždne tzv. Veľké kontrolné dni za účasti investora, projektantov, zhotoviteľa, Krajského pamiatkového úradu a ostatných potrebných zainteresovaných zložiek. A každý týždeň v podstate bol aj malý kontrolný deň, alebo každý druhý týždeň medzi tým, kde sa zúčastňovali len projektanti, zhotoviteľ a dozor. Aj tu je pán Solár, tu je zastupca Krajského pamiatkového úradu, zhotoviteľ. No, a takto to vyzeralo niekedy. To je realizácia nejakej prípojky vodovodnej. Fiš, účastník kontrolného dňa, bol tam 18.5. pred rokom. Tu statikom riešime práve osadenie tých nosníkov v podkroví oceľových. Hmotnosť týchto nosníkov oceľových je okolo 1800 kg. Je tu zhruba 1/3 alebo 1/4 pôvodnej podlahy, to je táto časť, to je pôvodná podlaha.
A aby sme zase ukázali aj pôvodné materiály, aj aby tam bola tá autenticita toho priestoru. Čiže táto časť je pôvodná podlaha, ktorá bola zrenovovaná z tých častí, ktoré boli ešte v takom stave, ktoré sa dali použiť. A práve preto, aby ten priestor bol autentický, aby sme zdokumentovali aj pôvodné materiály, aj to, ako ten priestor vyzeral, možno, že v určitom čase. Ten zvyšok, tie 2/3 je potom už nová podlaha, ktorá je opäť imitácia tej pôvodnej, alebo teda prirovnanie sa k tej pôvodnej podlahe. Tieto veci boli odhalené až počas výstavby. To znamená, že vy keď navrhujete tú budovu, ktorá je historická, tak veľa vecí sa objaví až počas toho, jak sa začne robiť. Takže tieto maľby boli na stene, boli zistené až počas výstavby. Ten prieskum, ktorý tu bol robený pamiatkármi, ako neindikoval nič také. Takže toto sa obnovila a ostatné steny sa predpokladá, že mali podobný charakter, len už v rámci toho rozpočtu stavby, ktorý tam bol, sa nedokázalo obnoviť aj tu. Ale je tu fragment, keď si pozrite, tak je tu fragment tej steny alebo tých ozdôb, ktoré tu boli. Počíta sa s tým, že pokiaľ sa získajú peniaze, respektíve zdroje na to, aby sa obnovila aj táto časť, tak sa k tomu pristúpi v nejakej etape. To využitie, konkrétne využitie priestoru bude v ďalšej etape. Už je to na investorov, akým spôsobom sa to bude využívať, ale samozrejme, že je tu zámer, aby to bolo sprístupnenie turistom, občanom Bardejova a bude to slúžiť ako nádherné múzeum židovskej kultúry. Že to bolo pavlač, ktorá bola obnovená v zábradlie. Časť je pôvodná, časť je dorobená v rámci nových materiálov, ktorá bola prispôsobená tomu tváru, ktorý bol tam niekedy, alebo teda pôvodne. Počkajte. Tuto bola kotolňa pre mikve. Vlastne historický kotol, ktorý tu slúžil, sa zachoval, v podstate je, dá sa povedať, technickou pamiatkou. A celý ten komplex, tak na začiatku, keď som hovoril, že synagoga, Bet Midraš a mikve ako židovské kúpele rituálne, tak je ako unikát v rámci Slovenska, že sa to zachovalo v takom komplexe ako dokopy. Je to autentické, je to také, že dáva tomu ten charakter a ten kotol, no, je málo miest, kde ešte tá história dýchá aj po technickej stránke. Ja už som dole, ty si... No, takto? Dobre, hej. A položiť to kde? Dobre. To tak stačilo? Asi tak. Oni Fedo to na toto dával, ale to... Môžeš, nemôžeš. Vybiruješ Fedo. Toto je taký pokus, to je taká improvizácia. Súčasťou židovského náboženstva sú aj tzv. Kučky po ľudovej reči a odborne sú to sukotové stánky, sukotové domčeky, sviatok, počas ktorého Židia trávia niekoľko dní pod otvorenou striežkou, prikrytou rastlinami, aby im pripomínali to putovanie do zasľúbenej zemi a ďalšie historické momenty. Sú to unikátne prvky, ktoré by trebalo zachovať a pripomenúť ako súčasť toho židovského náboženstva. Svojím spôsobom sú to aj architektonické prvky, ktoré sú jedinečné. Kto by chcel sa pozrieť na taký najstarší záznam, ako to vyzerá, nech si otvorí knihu Bartolomeja Krpelca a tam je podobný sukotový domček vyfotený. My name is Cynthia Schmidt-Friedman. My grandparents were born in Bardejov,
and I have known about this place my whole life. I first came in 1971 and have continued to come back here to visit my family every several years. This is the latest visit. I find it amazing that people are rebuilding and renovating this beautiful place that my family lived and worshiped in. Very grateful to the Bardejov community and to the country of Slovakia for doing this. It's very meaningful for me to be here and to be with my family. So thank you. Boli sme tu pred 5 rokmi, sme z Košíc, chodievame sem pravidelne, pretože manželovi aj moji prarodičia pochádzajú z Bardejova. Jeden z nich je pochovaný na starom židovskom cintoríne. Pred 5 rokmi sme boli nadšení tou otvorenou novou synagogou Suburbium, krásne zrekonštruované, ale tieto časti ešte neboli otvorené. A teraz sme úplne uveličení z toho, ako krásne toto veľmi citlivo, veľmi nádherne zrekonštruovali. Zvlášť citlivo sa nás dotýkajú tie časti na stenách odkryté, kde sú nápisy Židov, ktorí tu v týchto miestnostiach boli pred deportáciou. Vlastne stovky ľudí tu plakali, tu čakali na to, čo ich bude, čo ich čaká. Prepáčte. A vlastne tu sa podarilo odkryť na tých stenách časť tých nápisov, výpovedí tých ľudí, mená, ktorí tu žili. Zhodou okolností pri tej technickej časti, ale jedna časť je táto, kde sú detailne odkryté niektoré mená. Tu je nejaký rabi z nejakej obce pri Bardejove. Aj keď neviete o tom nič, a len tu sa o tom niečo dozviete, tak to vháňa slzy do očí. A človek si nevie predstaviť. Proste skláňam sa pred ľuďmi, ktorí do toho investovali silu a vedeli to takto krásne urobiť a sprístupniť ľuďom.
Pamätník sa dokončil v roku 2014 a ja som strašne šťastný, že som mal možnosť participovať ako architekt na tom. Čo bolo zaujímavé na riešení celého tohto pamätníka bolo, že všetci ľudia, ktorí boli na tom angažovaní, vrátane pána architekta Solára, ktorý dal tú hlavnú ideu, ale on bol tá myšlienka vytvorenia pamätníka v takejto podobe. Bol v Izraeli, ja som v tom čase bol ešte v Kanade. Pán Fish, ktorý inicioval celú myšlienku, bol v Amerike, v Kalifornii a riešili sme to tu v rámci nášho ateliéru spolu s Alenou Petejovou. Čiže bola to taká medzinárodná spolupráca rôznych ľudí a si myslím, že tak ako ten pamätník dopadol, je jedna z tých zaujímavých architektonických stavieb Bardejovej. Ja myslím, že môžeme na to všetci byť hrdí a ja som ešte raz veľmi rád, že som mohol na tom participovať a že niečo také vzniklo. Tak ako tento pamätník bol dielom mnohých ľudí, ktorí sa spojili do spoločného diela, takisto aj budova Bet Midraš, teraz tá najnovšia obnova budovy zhromaždenia, ktorá je za nami, bola dielom viacerých ľudí. Bolo to samozrejme dielom investora, ktorý sa do toho pustil, ale aj staviteľa Martina Kutného, ktorý je známy bardejovský reštaurátor. Okrem toho za nás ako architektov sme na to spolupracovali s pánom architektom Solárom, ktorý bol alebo je čestným občanom mesta Bardejov. Zaslúžil sa aj za to, že mesto na zozname historického dedičstva UNESCO. U nás v ateliéri na tom pracovala Alena Petejová, Katka Štolová. Zároveň veľkým prínosom pre celú stavbu bol pán Miro Lisi, ktorý bol stavebným dozorom. A ja som strašne rád, že celé to dielo bolo robené ľudí, ktorí tu žijú v Bardejove, či staviteľ, či stavebný dozor, či architektonická kancelária, pretože celé tej obnove sme pristupovali s tým, že chceme byť na to hrdí a že to robíme pre Bardejovčanov. Pri vymenovaní všetkých ľudí, ktorí majú zásluhu na tom, že tento areál ožíva, nesmieme zabudnúť ani na Pala Hudaka, ktorý je takým motorom alebo srdcom celej pripomienky toho židovského historického dedičstva, ktoré tu máme a ktorý je nielen sprievodcom, ale aj dušou celej tej obnovy, ktorou postupne prebiehame. Vždycky sa podieral, poradil, keď trebalo a je to vidieť, že žije týmto areálom.